zranenie Moranta či Janisa, vrchol držosti od Greena, či skvelý výkon Leonarda. Zdravím všetkých priaznivcov basketbalu, moje meno je Tomáš a vítajte u 5. dielu podcastu Basket na druh. Basket na druh. Just attack the basket. James catches, puts up the three. Won't go. Rebound Bosh. Back out to Allen. His three-pointer. Tie game with 5 seconds remaining. V dnešnom podcaste sa budeme baviť o zatiaľ odohratých zápasoch v play-off. Rozoberieme si aj, čo sa stalo v play-in zápasoch, ktorých šlo o poslednú miestenku do play-off a tým dneska aj skončíme. Začneme zápasmi na play-in, ktoré sa odohrávali v sobotu a začneme na východe zápasom medzi Miami Heat a Chicago Bulls, ktoré Miami zvládlo v tesnej a dramatickej koncovke 102-91. Zápas začal v réžii domácich, ktorí si vytvorili pohodlný náskok, ktorí udržiavali do polčasu, ktorí vyhrali o 6 bodov. Následne Chicago zabralo tak ako minulý polčas proti Torontu, stiahli vedenie Miami na minimum, dokonca sa dostali aj do vedenia, ale v tesnej koncovke bohužiaľ v posledných 2 minútach podľahli superovi sériu 12-0 a prehrali tak zápas 102-91. V zápase domácim sa najviac darilo Jimmymu Butlerovi, ktorý už zapol svoj playoff mód, nastrelal 31 bodov, 5 doskokov a 3 asistencie, 2 zisky. Taktiež veľmi potiahol Miami Max Strus, ktorý taktiež zaznamenal 31 bodov. V zápase sa veľmi nedarilo Bamovi Adebayovi, ktorý mal iba 11% úspešnosť strelby, takže ale vynahradil si to 17 doskokmi, takže nemôžeme to považovať až za úplne zlý výkon. Tyler Hero, taký trošku podpriemerný výkon, 12 bodov, 8 doskokov a 7 asistencií. A za mňa také sklamanie z toho minulého zápasu Kyle Lowry, ktorý nastrelal bohužiaľ iba 5 bodov, 4 doskoky a pridal iba 1 asistenciu za 20 minút. Na strane hostí to bol DeMar DeRozan, ktorý ťahal hostí za vytuženou 8. miestenkou do playoff. Dal 26 bodov, 9 asistencií a 4 doskoky. Bohužiaľ k nemu sa už nikto nedokázal pripojiť. Boli tam hráči ako Alex Caruso, ktorý vystrelil, a Kobe White, ktorý taktiež vystrelili 16 až 14 bodov. Bohužiaľ Levinovi sa úplne nedarilo, mal len 28% úspešnosť strelby a Nikola Vučevič tak ten hral taktiež podpriemerne a Patrick Beverley, no bohužiaľ ten si pripísal len 2 doskoky a 4 asistencie a tak za mňa v tomto zápase jasne postupuje Miami. Presunieme sa na západ, kde sme boli svedkami jasnej demonštrácie Oklahoma City Thunder, kde domáca Minnesota zdolala o 25 bodov hostí z Oklahomy 120-95. Zápas sa začal vo vyrovnanom duchu, vymieniali si koše na obidvoch stranách. Z začiatku ťahalo najväčší ťahuň Oklahomy Shea a za hostí tam začal páliť už Karl Anthony Towns. Poznatok bol, že do zápasu už nastúpil aj Rudy Gobert, čiže Minnesota nechcela nič týmto riskovať a Kyle Anderson nastúpil z lavičky. Avšak od druhej štvrtiny už začali postupne dominovať domáci, premieniali ľahké strely, vytvárali si dobré strely za 3 body, robili dobré cuty a vedeli získať aj foul, premieniali veľa šestiek, naopak Oklahoma sa v útoku začala postupne trápiť a tak už polčas prehrávali o 10 bodov. V tretej štvrtine pokračoval nastolený trend domácich, explodovali 38 bodmi v štvrtine a zápas už bol prakticky rozhodnutý, keďže domáci viedli už o 17 bodov a v poslednej štvrtine len podtrhli výkon a jasne zvíťazili o 25 bodov. V zápase sa darilo veľmi Karlovi Anthony Townsovi, ktorý si pripísal double-double za 28 bodov a 11 doskokov. Rudy Gobertovi sa taktiež veľmi darilo, dal 21 bodov a 10 doskokov. Anthony Edwards po zbaberanom výkone proti Lakers sa konečne chytil a taktiež zaznamenal double-double, 19 bodov, 10 doskokov a 6 asistencií. Mike Conley podal trošku slabší výkon, ale to až toľko nevadilo pri tých neskutočných výkonoch, čo predvideli jeho spoluhráči. Dal 14 bodov a z lavičky Kyle Anderson 11 bodov, 6 doskokov a 4 asistencie. Veľmi sa mi páčilo, že si dokázal už Kyle Anderson s Rudym ako keby odpustiť, dokázali si aj prihrať, vytvorili aj nejaké akcie. Veľmi krásna bola akcia Eliup v tretej štvrtine, tuším, kde Kyle Anderson vnikol, následne mu Rudy zbehol pod kož a Kyle mu nahodil a Rudy efektívne zasmiečoval.
A presunieme sa na playoff, ktoré nám začalo v sobotu večer. Prvým zápasom Philadelphia 76ers a Brooklynu Nets, kde Philadelphia jasne zničila Brooklyn o 20 bodov. Dali Brooklynu čuchnúť si k víťazstvu prvé 3 štvrtiny, ale v poslednej ich jasne zničili. Dovtedy ešte Brooklyn sa držal na rozdiel tých 10 bodov. Videl znížiť nejakou trojkou aj na 5-6 bodov, ale bohužiaľ Philadelphia v tomto zápase jasne dominovala. Čo sa mi páčilo bolo, že Philadelphia mala v prvom polčase 13 daných trojok z 21 pokusov, čo už vytvorili nové maximum za polčas s úspešnosťou strelby trojkovej. Veľmi sa darilo Jamesovi Hardenovi, ktorý naozaj explodoval tými trojkami, tuším ich tam nastrelal 5 alebo 6 za poločas, proste niečo neskutočné, starý James z Houstonu. A k nemu sa samozrejme pridával Tyrese Maxey, D'Anthony Melton, Embiid tam šupol jednu troječku, takže Philadelphia naozaj vstúpila do zápasu playoff série veľmi dobre. Takže aj Tobias Harris sa chytil, čo je za mňa veľké plus pre playoff, pretože cez sezónu bol taký trošku neviditeľný. Priemeroval tam málo bodov, nedarilo sa mu až toľko, že určite tých 21 bodov bolo veľmi dobrých. A za Brooklyn nastúpil na centrový Nicholas Claxton, ktorý ale nedokázal tak dobre braniť Embida. Takže počase Jacques Vaughn nastolil novú taktiku, že bude ho primárne brániť Royce O'Neal. V zápase bol taktiež aj veľmi vidieť, už od začiatku zápasu nastúpil Brooklyn s taktikou zdvojovania, strojovania na Embida primárne, lenže Embiid vedel takmer v každej situácii, kde mal loptu vyhodiť, bol pre Philadelphia kľúčové, z toho pramenili aj práve tie voľné trojky. A za Brooklyn sa najviac darilo Michaelovi Bridgesovi, ktorý dal 30 bodov, taktiež mu pomohol aj Cam Johnson, spoluhráč bývalý z Phoenixu na 18 bodov a Spencer Dinwiddie podal taký priemerný výkon 14 bodov a 7 asistencií. A presunieme sa na druhý zápas Philadelphia, ktorý sa odohral dneska ráno. Philadelphia v nízkobodovom zápase vyhrala 96-84. Taktiež bol prvý polčas veľmi vyrovnaný, dokonca ho aj Brooklyn dokázal vyhrať o 5 bodov. Následne v tretej štvrtine už Philadelphia získala nejakú pôdu pod nohami a vyhrali štvrtinu o 10 bodov. A v štvrtej štvrtine to už len počiarkli výbornou štvrtinou, ktorú vyhrali o 7 bodov. V tomto zápase sa taktiež darilo Tobiasovi Harrisovi, ktorý dal 20 bodov. A naozaj, ak mu toto tempo vydrží po celé playoff, uvidíme, až kam sa Philadelphia dostane. Tak aby premeral 20 bodov do konca playoff, tak by bolo veľká pomoc pre Philadelphia. V tomto zápase ale explodoval Tyrese Maxey, ktorý dal 6 trojok z 13 možných pokusov, to je 46%. Taktiež podal pekný výkon Joel Embiid, ktorý dal 20 bodov a 19 doskokov, 7 asistencií z toho zdvojovania. To je taktiež niečo famózne. Také ľahšie sklamanie bol James Harden, ktorý po predložnom výbuchu dneska musel trošku zrehabilitovať tie štatistiky, tak pripísal si len 8 bodov, 5 doskokov a 7 asistencií. A z lavičky najmä bol viditeľný D'Anthony Melton a Paul Reed hra naozaj pekné minúty. Takže som rád za to, ako Philadelphia vstúpila do playoff. Na strane hostí vybuchol dneska Cam Johnson, ktorý aj dal v druhej štvrtine pekný poster cez Embiida. Michael Bridges podal solidný výkon 21 bodov, 5 doskokov, 7 asistencií. A Spencer Dinwiddie ten zatiaľ podal 2 také priemerné výkony. Dneska zase opäť 12 bodov a 6 asistencií. Myslím si, že Brooklyn bude mať doma čo robiť, predsa len aspoň aby vyhrali ten jeden zápas, tak musia zmeniť určite taktiku na obranu Embida, alebo nemyslím si, že bude fungovať tá taktika so zdvojovaním, pretože naozaj to vidno, že Philadelphia vie triafať za 3 body. A pokiaľ to takto budú robiť aj v Brooklyne, tak si myslím, že už by sa tam tá séria mohla aj pomaly ukončiť. Zatiaľ Philadelphia hrá pekný tímový basketbal a jak im to vydrží, tak si myslím, že by mohli dokračovať až do finále. Čiže ja by som bol veľmi spokojný. Presunieme sa na západ tentokrát a pozrieme sa na sériu Sacramento Kings a Golden State Warriors. Séria začala prvým zápasom v Sacramente. Sacramento si ustražil domácu palubovku len o 3 body. Steph Curry tam nedal trojku na vyrovnanie na konci zápasu. V tomto zápase sa najviac darilo práve Stephovi z Golden State.
Pridal sa k nemu Klay Thompson a z lavičky solidný výkon po návrate dal Andrew Wiggins 17 bodov, taktiež aj Jordan Poole 17 bodov. Na strane domácich vybuchol vo svojom prvom zápase playoff v histórii De'Aaron Fox, ktorý si pripísal 38 bodov a 5 asistencií. Kontroval mu z lavičky Malik Monk, ktorý dal 32 bodov. Taktiež Trey Lyles vybuchol z lavičky 16 bodov za 18 minút. A Domantas Sabonis 12 bodov a 16 doskokov. V druhom zápase už prišla väčšia dominancia domácich. A taktiež na moje prekvapenie si pripísali aj druhú domácu výhru. Plnili si povinnosť vyhrať oba domáce zápasy a tak teraz budú cestovať do San Francisca s možnosťou toho, aby si vybojovali matchball. Takže ja som veľmi zvedavý, ako si s tým Sacramento dá rady a či sa im podarí vyhrať nejaký zápas. Pretože ja si osobne myslím, že po tom, čo som mohol vidieť aj dneska ráno, tak si myslím, že séria by mohla dopadnúť 4-3 v prospech Sacramenta a že by sa mohol platiť staré známe porekadlo Môj dom, môj hrad. V tomto zápase dneska vybuchol v hlave Draymond Green, ktorý bol vyhodený v 3. štvrtine, tuším. A bol vyhodený za to, že vstúpil na Domantasa Sabonisa jednoznačne úmyselne. Bolo to aj v záberoch, že videl Sabonisa a mňa úplne sprosto musel ho pristúpiť, ko ňom mohol obkročiť a mohol pomôcť tak svojmu týmu, možno k víťazstve. Nuž, Golden State si poradili bez Greena tak, že si neporadili. Steph Curry zase iba 28 bodov. Bohužiaľ to nestačilo na výhru. Golden State dali iba 106 bodov, na to, že sa jedná o celky, ktoré boli v základnej časti jedny z najofenzívnejších. Dneska mu pomohol iba Klay Thompson a Andrew Wiggins, ktorí sa už dostali do základu. Klay Thompson dal do 21 bodov a Andrew Wiggins 22, takže Wigginsovi vstúpa forma. Otázne je, či náhodou sa Warriors dostanú až do toho druhého kola. Z lavičky nastúpil aj Gary Payton, ktorý bol taký otázny pred sériou, ale nakoniec už nastupuje do zápasov a podal solidný výkon 13 bodov za 27 minút. Presunieme sa znova na východ, a to konkrétne do série medzi Bostonom Celtics a Atlanta Hawks, kde sme mali zatiaľ možnosť vidieť iba jedno stretnutie, v ktorom domáci jasne zničili Atlantu. Ja sa priznám, že ja som to už na polčase vypol, pretože keď domáci vyhrávajú už takmer o 30 bodov, tak už naozaj sa na to nedalo pozerať. Skvelá obrana Bostonu na Treja Younga, to musím vyzdvihnúť ako prvé. Trae Young bol naozaj v zápase neviditeľný a dal síce 16 bodov, ale tá streľba 27% z pola, to je niečo akože nechcete to od svojej prvej hviezdy. Vytvoril síce 8 asistencií, ale Atlanta nedala ani 100 bodov, takže hostí poťahal najmä Dejounte Murray, ktorý dal takmer 24 bodov, 8 doskokov a 6 asistencií. Snažil sa ťahať on práve ten tým, ale naozaj to nemali šancu proti tak skvelému zápasu, ktorý vydal prakticky celý Boston. Nebol hráča, ktorému by sa v tom zápase nedarilo. Boston vsadil na úzkú rotáciu, predsa len 8 hráčov porotovali. Sam Hauser nastúpil na 11 minútiek, takže veľmi úzka rotácia. Tatum 40 minút, Brown 37, White 38, Horford 38, takže naozaj budú mať čo robiť a Boston by mal asi sa vypnúť Atlantu 4-0, aby pošetrili nejaké síly na Philadelphia. V zápase sa veľmi darilo Tatumovi, Brownovi, Derrick White podal strašne pekný výkon. Robert Williams naskočil z lavičky. Uvidíme, či náhodou dneska nedostane nejaký oddych, pretože jeho zdravotný stav tiež nie je úplne 100%. Malcolm Brogdon mal možno bol jeden z tých slabších výkonov z Bostonu, ale inak sa darilo naozaj každému a bol to krásny tímový výkon. Doma si strieľali za 3 body ako šialení. Takže som zvedavý, čo predvedú v dnešnom zápase a myslím si, že by ich mohli teoreticky zase poraziť od nejakých 10 až 15 bodov. Chcel by som sa trošku detailnejšie povenovať sérii Miami a Milwaukee, pretože ja som predikoval, že cez Miami postupí práve Bulls a mohli sme vidieť v tomto zápase aj dve zranenia. Jedno také, že hráč už si nezahrá do konca série minimálne a je ním Tyler Hero, ktorý
si poranil 2 prsty, konkrétne zlomil a mal by byť out podľa lekárov až na 4 až 6 týždňov. Myslím si, že pre Miami to je obrovská strata, pretože Hero je taká tretia opcia v týme a teraz to bude musieť vziať na seba niekto iný. Uvidíme, že kto. Na strane domácich nedohral zápas Giannis Antetokounmpo, ktorý už na konci prvej štvrtiny musel odísť do šatní. Poslal ho tam sám Mike Budenholzer, ktorý nechcel riskovať a Giannis spadol ťažko na chrbticu a podľa vyjadrení už aj sám hráč povedal, že by chcel nastúpiť do druhého zápasu. Osobne uvidím, ako tam Budenholzer postaví, či ja by som ho dal až na tretí zápas. Nech si trošku ešte oddychne, predsa len ak bude hrať s bolestiami náhodou ešte urobí jeden taký zlý pohyb, možno spadne znova a bude mať po playoff. Naozaj nie som síce lekár, ale ja si myslím, že mal by dostať trošku restu. Naopak by to mohla byť šanca pre Butlera a spol, pretože vyhrali prvý zápas o 13 bodov, podali veľmi solidný výkon, prekvapili prakticky celú verejnosť. V zápase sa najviac darilo Jimmy Butlerovi, ktorý naozaj už je v playoff móde. Dvakrát po sebe 30 bodov, dneska 35, dokonca double za 11 asistencií. Prebudil sa taktiež bodovo aj Bam Adebayo, ktorý zlepšil strelbu na 55% o minulých 11, 9 doskokov a 7 asistencií. Zápas taktiež nedohral Tyler Hero, ktorý už v druhej štvrtine musel striedať a tak z lavičky museli poťahať hráči ako Caleb Martin a Kevin Love, ktorí obidva dali. Caleb dal 15 bodov, Kevin Love 8 bodov a pokiaľ im to takto bude sypať, tak by mohlo to Miami fungovať a mohli by možno aj prekvapiť Milwaukee. Ako prekvapenie bolo dneska jedno také, že nenastúpil Victor Oladipo a ako sklamanie ma sklamal zase Kyle Lowry, ktorý už druhý zápas po sebe predviedol nič. Možno to bude práve na ňom, aby už v ďalších zápasoch podával také výkony, ako podal proti Atlante. Max Strus 8 bodov a ja som naozaj veľmi zvedavý, ako na to Miami prístupí. Predsa len matchupy majú na hráčov Bucks. Middletona bude brániť Butler, aj keď dneska to až moc neubránil. Na Giannisovi tam je Adebayo, a taktiež na Holidayovi sa tam môže striedať Gabe Vincent a Kyle Lowry, Max Strus. Takže celkom schopní obrancovia a uvidím, ako si s tým poradia doma. Na strane Milwaukee taktiež perfektný zápas zahral Jrue Holiday a Chris Middleton. Bohužiaľ nestačilo to na víťazstvo. Brook Lopez z lavičky, zo základu nič moc, 4 doskoky, 10 bodov. Z lavičky sa predviedol Bobby Portis, ktorý dal 21 bodov, 8 doskokov. A ešte potiahol trošku Joe Ingles za 15 minút 9 bodov. Takže uvidíme, ako bude prebiehať zvyšná séria Miami a Milwaukee. Takže mohlo by to byť ešte veľmi pikantné a veľmi zaujímavé, ale táto séria, pokiaľ Giannis naskočí do nej, tak ju Milwaukee zvládne 4-2. Presunul by som sa na poslednú dvojičku na východe a to je Cleveland a New York Knicks, v ktorom hostia prekvapili domácich a víťazili v tesnej koncovke o 4 body, konkrétne 101-97. V zápase sa za Knicks darilo či Bransonovi, tak Randlovi. Veľmi zlý výkon podal RJ Barrett. Z lavičky sa pridal taktiež aj Josh Hart, ktorý dal 17 bodov a 10 doskokov. A taktiež aj Hartenstein podal solidný výkon, Obi Toppin taktiež solidný výkon a zatiaľ také mierne sklamanie Immanuel Quickley. Myslím, že tento hráč by mal zabrať, ak New York bude chcieť byť úspešný v tejto sérii. Pretože od neho sa bude čakať možno nejakých 15 bodov. Dneska stačilo na víťazstvo dobrou obranou, ale naozaj, keď sa rozbehne Mitchell, bude to veľmi ťažké zastaviť obranu. Na strane domácich poťahal práve Donovan Mitchell 38 bodov, 5 doskokov, 8 asistencií. Naopak, ako som predikoval, tak vymazaný bol Darius Garland, iba 17 bodov a 1 asistencia. Branson parádna obrana na ňom. Taktiež Jared Allen podal solidný výkon, 14 bodov, 14 doskokov. Mobley bol možno trošku menej viditeľný, iba 8 bodov, 11 doskokov. A naozaj z lavičky Cleveland nemal nič. Caris LeVert, veľké sklamanie, iba 3 body. Dean Wade síce odohral iba 7 minút, dal iba 2 body. Rubio iba 5 minút dostal, tam ani nemôžete nič očakávať. A Cedi Osman, taká možno svetlá hviezda v tmavej noci. 9 bodov za 18 minút, takže Cleveland tu bude mať veľmi ťažké s tou lavičkou. New York na nej práve veľmi získal v tom zápase.
A myslím si, že pokiaľ Cleveland v ďalšom zápase prehrá, tak to bude mať veľmi ťažké s tým, aby ešte otočili tú sériu. A presunieme sa na víťaza západnej konferencie, konkrétne Denver, ktorý privítal Minnesota Timberwolves a v prvom zápase ich doslova zničil. Ja som tento zápas mal možnosť vidieť a to bolo zo strany Minnesota nič, absolútne že nič. Jokic vymazal Kata s Gobertom a Murray vymazal Anthonyho Edwardsa s Conleym. Doslova. Denver tam hral svoju hru, strelal pekne za 3 body, vedel Jokića presadiť, takže aj Murray si vedel vytvoriť extrémne veľa dobrých pozícií a naozaj to aj svedčia o tom štatistiky. Towns 11 bodov, Gobert 8 bodov, Edwards 18, to bol najviac celého týmu, Novel z lavičky 12, Anderson 11, Prince 0, McLaughlin 0, Nickel Alexander Walker 7 a Michael 8. Síce Towns a Gobert dali aspoň 10 a 13 doskokov, ale naozaj v tom zápase predviedli naozaj nič. 80 bodov za 48 minút hry v play-off je veľké pozitívum pre Denver, ako obranu predviedli. Naopak veľké mínus pre Minnesota, akým hrozným útokom začali sériu. O domácich musím naozaj pochváliť, Jamal Murray naozaj fantasticky páčil sa mi. 24 bodov, 8 doskokov, 8 asistencií, Caldwell Pope 15 bodov, Jokic 13 bodov, 14 doskokov a 6 asistencií. Naozaj Jokic ani do druhého polčasu pomaly nenastúpil. A keď nastúpil, tak sa aj hneď vyfauloval. Aaron Gordon predviedol taktiež solidný prvý polčas, tak či už sa v druhom polčase ani moc neobjavoval na ihrisku. Michael Porter dlhodobo hral 31 minút. Je to tretí najdlhší čas a na playoff to je akože veľká vec, keď si už dovolíte takto striedať. 18 bodov a 11 doskokov. Z lavičky sa predviedol Bruce Brown, 14 bodov. A inak tá lavička až tak moc nežiarila. Takže toľko asi k Denveru. Uvidíme, ako sa Minnesota schopí na druhý zápas. Predsa len majú ešte 2 dní na to, aby si povedali, nastolili nejakú taktiku, nejako mentálne sa nastavili, zabudli na ten zápas a predviedli čo najlepší výkon, aby v domácom prostredí mohli ubojovať aspoň ten jeden zápas. Presunul by som sa do Memphisu, kde domáci Memphis privítal dobre rozbehnutých Lakers. Videl som iba prvý polčas tohoto zápasu, Lakers do neho vstúpili veľmi solidne. Bohužiaľ v druhej štvrtine prišiel taký menší skrat a ako vidno na číslach, tak v tretej a poslednej štvrtine prišlo vyrovnanie a následne posledná dvojminútovka, ktorú som si pozeral, tá bola famózna zo strany hostí. Vyhrali ju, ak sa nemýlim, 15-0, takže tam Memphis jednoznačne zaspal a prehral si zápas už bez Ja Moranta. Ja Morant dohral necelé 3 štvrtiny, bohužiaľ potom odišiel taktiež do šatní predčasne. Nevedel si podľa jeho slov ani vysúť topánku a išiel okamžite do nemocnice. Rentgenové snímky boli negatívne, ale doktori ešte nevydali také stanovisko liečenia. Morant sám povedal, že ho to veľmi bolí a myslím si, že nenastúpi určite do druhého zápasu. Do Lakers sa podľa mňa bude sťahovať. Otázka je, či ho uvidíme behať po palubovke. V zápase sa u domácich najviac darilo Jaronovi Jacksonovi Jr., konkrétne aj čerstvému víťazovi obrancovi roka, to musím taktiež zmieniť. Dal 31 bodov, 5 doskokov a 4 asistencie, 2 bloky. K nemu sa pridal ešte trošku Desmond Bane, 22 bodov, 5 doskokov, 6 asistencií. Morant stihol za 30 minút 18 bodov, 6 doskokov a väčšiný milovník fanúšikov Memphisu Dylan Brooks 15 bodov a 4 doskoky. Z lavičky trošku hral Santi Aldama, Tyus Jones a Luke Kennard. Dokázali skorovať 8, 7 a 9 bodov. Aldama aj pridal 6 doskokov, ale viditeľne to nestačilo. Aj tá užšia rotácia, bohužiaľ asi aj nútená rotácia, pretože už keď vám chýbajú 3 hráči a ešte k tomu 3 veľmi kľúčoví hráči, tak naozaj sa ťažko s tým hrá. Naopak na strane Lakers poťahal Anthony Davis, Austin Reeves naozaj veľmi pekne, Rui Hachimura, LeBron James a D'Angelo Russell. Títo 5 hráči zaznamenali spolu 119 bodov z celkových 128, takže naozaj bolo to veľmi pekne vidno, ako niekomu ide forma. Naopak napríklad Vanderbilt iba 4 body, Troy Brown nastúpil na 16 minút a dal 3 body, Dennis Schroeder po veľmi dobrom výkone proti Minnesota dneska opadli emócie, opadol aj výkon, 7 bodov, 4 asistencie a Malik Beasley, ktorý sa do štatistík zapísal iba jedným doskokom. Myslím si, že v druhom zápasu bude taktiež favorit Lakers,
prakticky s určitosťou neuvidíme hrať Morenta. Ja si to osobne myslím, pretože podľa aj vyjadrení, aj podľa toho, čo som videl, tak si nemyslím, že bude fit. Aj ak bude fit, tak nebude vôbec on 100%. A Lakers možno už sweepnú aj Memphis 4-0. Kto vie, predsa len tá domáca palubovka bude Lakers aj viacej svedčiť. A mohli by tam ubojovať 2 víťazstvá a pokiaľ by už si odnesli 2 víťazstvá z Memphisu, tak by mohli mať veľmi možno pre všetkých prekvapivý priebeh série a mohli by už očakávať ďalšieho supera, ktorým by bol Golden State Warriors alebo Sacramento Kings. To sa už nechajme prekvapiť. A presunul by som sa na poslednú sériu medzi LA Clippers a Phoenixom Suns. Clippers v zápase prekvapivo podľa mnohých zvíťazili o 5 bodov, 115-110. Mohli sme vidieť v závere skvelý obranný zákrok Russella Westbrooka, ktorý 10 sekúnd dokonca zblokoval Devina Bookera a následne ešte získal aj loptu. A to bol aj rozhodujúci moment zápasu. Naozaj aj Westbrook podal veľmi kvalitný výkon, síce bodovo to až toľko nebolo vidno, ale dal 9 bodov, 11 doskokov a 8 asistencií. A pokiaľ budú dávať body hráči ako Gordon a Batum a Pavel, tak Westbrook sa môže sústrediť možno na viacej otváranie ihriska, vytvárania viacej šancí spoluhráčom, na doskakovanie a na obranu. Táto rola by mu mohla svedčiť a pokiaľ by udržiaval nastolené tempo, sem tam možno aj nejakých 15 bodov zaznamenal, tak sa Clippers nemusia báť. Cez víkend vyšla aj správa o tom, že Paul George pravdepodobne vynechá celú sériu proti Phoenixu, takže Clippers sa naozaj musia začať snažiť a bolo to aj vidno v tom prvom zápase. Kawhi Leonard naozaj explodoval, dal 38 bodov, 5 doskokov a 5 asistencií. Taktiež explodoval Ivica Zubac, 12 bodov a 15 doskokov. Skvelý výkon podal v drese Clippers už aj Eric Gordon, ktorý dal 19 bodov. Z lavičky sa pridali Mason Plumlee, Terrence Mann a Norman Powell. A myslím si, že pokiaľ Clippers by zvíťazili v dnešnom zápase, tak by boli veľký favorit na postup cez Phoenix a pre mnohých veľké prekvapenie, pretože aj mnohí predikovali, že by Phoenix mohol postúpiť v 4 zápasoch, čo už teraz je isté, že sa nestane. Neuveríte, ale Kevin Durant má za posledných 7 zápasov v play-off bilanciu 0 výhra, 7 prehier a pokiaľ táto bilancia bude pokračovať, tak sa nemusí veľmi dlho ohriať v play-off a môže s Phoenixom veľmi rýchlo letieť aj domov. Kevin Durant zaznamenal si v tomto zápase najlepší výkon z týmu, takmer triple-double, delil ho od toho jeden doskok, 27 bodov a 11 asistencií. Pridal sa k nemu bodovo aj Booker, ktorý dal 26 bodov. Chris Paul sa sústredil na také veci, ako som práve vymenoval u Russella Westbrooka. Nedal moc body, ale 10 asistencií a 11 skokov veľmi solidné. A lavička Phoenixu bola veľmi mŕtva. Naozaj dali dokopy 10 bodov. Ale keď vám dá základ 100 bodov a lavička 10, tak s tým sa moc nedá vyhrať. Naopak lavička LA Clippers zaznamenala až 34 bodov, takže tam môžete vidieť ten markantný rozdiel. A pokiaľ to takto bude vyzerať aj v druhom zápase, tak si myslím, že by mohli Clippers uspieť a odviesť si domov 2-bodový náskok. To by bolo z dnešného podcastu asi všetko. Ja dúfam, že sa vám bude epizóda páčiť. Dúfam, že sa vám bude páčiť aj zhrnutie aktuálneho diania v play-off. Určite sa vám budeme snažiť ozvať už takto o týždeň, aby ste neprišli o žiadne novinky, poprípadne výsledky, štatistiky. A pozerajte basketbal, fandite svojim tímom a nebuďte smutní, keď váš tým vypadne v play-off. Ďakujem za vypočutie a